Vzorec pre obsahový marketing. Obsahový marketing je v súčasnosti jedným z najväčších trendov v digitálnom marketingu ako celku a je oblasťou, do ktorej mnoho majiteľov webových stránok a značiek práve teraz investuje veľké množstvo vďaka pôsobivým výnosom, že sú vidieť. Obsahový marketing je však komplexný a široký pojem, ktorý zahŕňa množstvo rôznych stratégií a aktivít. Aby bol úspech úspešný, musíte dobre pochopiť, čo to je, ako to funguje a ako ho najlepšie prispôsobiť, aby ste mohli pracovať pre svoju konkrétnu značku. V tejto príručke sa dozviete, ako funguje obsahový marketing, prečo je pre vaše podnikanie zásadný a ako ho využiť spôsobom, ktorý úplne zmení váš úspech. Dostanete úplne obsahovo-marketingový vzorec, ktorý si môžete prispôsobiť svojej vlastnej značke a ktorý môžete použiť na vybudovanie nesmiernej autority a obrovského zoznamu čitateľov. Pokryté témy, ako obsahový marketing vytvára fanúšikov a kupujúcich, ako písať dobre, anatómia skvelého blogového príspevku, typy obsahového marketingu, prečo je pre váš obsah dôležitá vaša značka a ešte oveľa viac.